že ktorá agentúra je pre vás dobrá? Dobrá agentúra je pre mňa základ pre dobrú prácu a čo pre mňa znamená dobrá agentúra je, že má dobrých account manažerov. To je pre mňa veľmi podstatné. Pre mňa nie referencie agentúr pre klientov, čo robili a ako dlho robili, je dôležité, ale akých má accountov. A ja osobne mám na základe toho vybraté agentúry, alebo teda prebalím more, že naozaj som aj typovo ľudí veľmi skúmala a je dôležité, aby account si sadol s tým manažerom, ktorý má za firmu na starosti danú problematiku a myslím, že sme sa v tom veľmi našli. Account manažer je pre mňa podstatný hlavne v tom, že tá komunikácia je neustále s ním, nie s vedením a nie s majiteľom, s vlastníckou štruktúrou a tým pádom mi vlastne zabezpečuje celý servis, čo je pre mňa absolútne najkľúčovejšie. Aký je dobrý account manažer? Dobrý account v prvom rade musí byť inteligentný. Tam to začína, aspoň u mňa. Čiže nie je to len o výkone a o zladení rôznych aktivít, ale tá všeobecná inteligencia, ak mu chýba, tak je problém. Pretože v mnohom, aspoň u nás na našom projekte postupujeme, že veľa vecí, ak on si nedomyslí, ak nevie vnímať, spájať veci, čítať medzi riadkami, domyslieť si a spojiť rôzne témy, ktoré sa aspoň v našom projekte prelínali, nemusí mať priamu skúsenosť, ale práve to všeobecná inteligencia k tomu dopomáha, tak to pre mňa zaručovalo, že vieme sa pohnúť veľmi rýchlym tempom ďalej. Pre mňa je strašný waste of time alebo vyhadzovanie času, že keď musím vysvetľovať 2-3 krát niečo. Osobne to nemám rada, možno je to aj o mojej povahe, ale typovo mi veľmi sadla práve agentúra, ktorú máme a práve account, ktorého máme, že naozaj tam veľmi skrátkami komunikujeme a nemusím povedať, stačí a ten dotyčný BCD už vie dopovedať sám, čo je fantastické.